problém je ten, že konečne Boháča 8 mesiacov. Už začínajú byť trňom v oku. Hej. Konečne vidím, že moja práca má zmysel a dostáva zmysel, takže chcem vás pripraviť všetky na to, že bude horšie. My týmto ľuďom šlapeme im vlastne na ich vôbec dôvod existencie, na to, aby mohli poberať peniaze. A teraz nemyslím len úsmev, hej, ako myslím všeobecne. A títo ľudia sa budú automaticky brániť. Hej, keby vám niekto prišiel a chcel by vám proste malý kšeftík pokaziť, tak tiež by ste sa bránili. A konečne teda začali a verte mi, že to bude horšie a horšie, lebo je to nechutné a celkom sa na to teším. Bohužiaľ som až taký masochista. Tak, a teraz pustíme záznam rozhovoru Petra s tou pani Sellerovou, sa volá Sellerová, z tej akcie v Prievidzi. Peter Sánové z Rádia Slobodný vysielač. Skúste sa nám na úvod predstaviť vaše meno. Sellerová Daniela. Teší ma aj mňa. Chcel som teda s vami urobiť krátky rozhovor. Teda v minulý týždeň sme v pondelok informovali o udalostiach v Prievidzi a vy ste mali byť v podstate takou a jedine známou takou obeťou teda údajného brutálneho zásahu polície. Tak prosím vás, čo sa tam z vášho pohľadu by som chcel vedieť, čo sa tam tedy stalo v tej Prievidzi? No, boli sme na oznámenej akcii pred súdom. Áno. Bola tam petícia, zbierali sa podpisy. Proste vedela som o tom, bola som si v meste nakúpiť, zastavila som sa po ceste, podpísala som to a bol tam kameraman, ktorý to natáčal, ktorý fotil. Prišlo tam proste k takému incidentu, že toho pána, čo tam robil akciu, prišla polícia a chceli ho akože bol predvolaný, tak ho chceli zadržať a zobrať. Čo sa proste sa snažili zabrániť, tak si zavolali posily. No a ako prichádzali, tak sme videli, proste, že ukázali prstom na nás, že nás majú zobrať. No a ten kameraman proste sa začal brániť, išli hneď po ňom, tak som sa natiahla po tej kamere. No a policajtka dosť agresívna sa, ako, že čo to robím a hneď spatifikovali aj mňa. Aha. Po ceste, ako som kráčala, tak boli autá, na tom prechode mi padla cez taška, som mala plnú tašku mesa. To mi vypadlo, nemohla som si to pozbierať, nedovolili mi to, ťahali ma ďalej, pacifikovanú. No a jak ma vliekli, kopala podloh, padla som na kolena, tak som jej povedala, že či šla robiť policajtku, aby bola dôležitá. No a som chytila nejaký amok, zloste začala ma ťahať za vlasy. Ľudia na ulici začali potom na ňu kričať, že čo to robí, prečo ma bijú. Aha, takže vy ste teda tých organizátorov ani vôbec predtým nepoznali, hej? Vy ste išli úplne náhodou teda z nákupu a videli ste tam teda ten petičný stánok, podpísali ste petíciu. Tak to bolo zhruba, hej? No a keď sme kráčali po tom chodníku, tí ľudia kričali, proste nima nebylo, ma zrazili na kolena, padla som na zem, potom mi začala ťahať vlasy. Proste ja neviem, ona bola jak nervy strašne vytočené, nezvládla sa ako profesionálka. Ľudia na ulici kričali, sa im to nepáčilo, posadili ma do auta, kde mi prišlo špatne v tom aute, bolo strašne dusno. Áno. No a otvorila som dvere, neboli zavreté znútra a ona zbadala, že čo si to dovolujem, že nesmiem ísť von, hovorím, nie je zle, začala som kričať, ja odpadnem, strčila som nohu von a začala mi dvere buchať do nohy a začala kričať, že ju to nezaujíma, že mi je zle, že budem v tom aute a som začala kričať na tých ľudí, že nech mi pomôžu, že mi je zle, že ja tam odpadnem. Tí ľudia, tie ženy začali kričať, pustite ju, nevidíte, že je zle, tak potom ma až pustila. No a potom si nepamätám, lebo som odpadla. No a tvrdili, že sa na mňa dívali a potom ten kameraman kričal, že nech mi dajú prvú pomoc, ten sa im doslova musel vytrhnúť, potom ho pustili, on mi dával prvú pomoc a čakali sme na záchranku. A ona ešte proste hovorila, že nech na ňu nepozerajú, že sa na ňu pozerajú a hovorí tá pani, čo ma tam akože oživovala, že teda, že či sa nemôže pozerať, že nie. No extrémne bola agresívna tá policajtka. Už by som to v živote nechcela zažiť. A na tej psychiatrii potom to už po mne. Neprajem to nikomu.
počkajte, tomu sa ešte dostaneme za chvíľočku, to ma bude zaujímať, ale ešte predsa len sa opýtam, lebo zo stanoviska polície, teda pán Kudlička, hovorca Krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčine, teda stanovisku pre Slobodný vysielač aj pre Zemavek vlastne uviedol, že vy ste napadla tú policajtku, aj tú policajnú hliadku, teda počas toho, ako... No, nie je pravda, tam sú tí svedkovia, ja mám proste média boli ľudia. Očití nezávislí svedkovia, ktorí išli náhodou okolo, ktorý pán odfotil mňa, ako som na zemi odpadnutá a Marek, ktorý sa doslova musel vydrapiť z ich pazurov a potom ho pustili a dával mi prvú pomoc a oni sa na mňa dívali. Oni mi tú pomoc ani nechceli poskytnúť. Takže takto. A dobre. Takže toto ste teda vyvrátili, že by ste vy teda išli oslobodzovať, v úvodzovkách oslobodzovať vlastne toho kamerana. Ja som išla po kamere, lebo oni mu išli po kamere a ja som sa natiahla po tú kameru, lebo hrozilo, že on mu nechcel dať, on mu tak hore zdvihol. Bola v lufte a oni mu po nej išli a ja som proste sa chcela natiahnuť, že keď ja berú, že zoberiem tie dôkazy, hej? Áno. No a ona v tom ma schmatla, že čo si to dovolujem, že do toho zasahovať a on ma spacifikovali. A hovorím, pustite ma, ja som nič nespravila. Aha, dobre. Tú tašku mesa som mala, ako som ja ju mohla napadnúť, tam boli ľudia, sú tam kamerové systémy. Nech ich vydajú, nech použijú dôkazy. Dobre, v poriadku. A môžete aj dementovať teda, že ste dostali epileptický záchvat, lebo tej sa aspoň tak, teda údajná teória mala... Som nervový záchvat, nebol to epileptický, mi povedali lekári, bol to nervový záchvat z nervov, zo šoku. Z také situácie aj zdravý človek zošokuje. No a prišla záchranka a keďže beriem na migrénu lieky, tak pýtala sa ma, na čo sa liečím a šupli ma na psychiatriu. Ja neprajem nikomu, to bol ešte väčší horor ako polícia. Takto, lebo ja som vlastne hneď, myslím, že na druhý deň, alebo o 2 dní neskôr som sa snažil kontaktovať nemocnicu v Bojniciach a tam mi nechceli pristúpiť žiadne informácie ohľadom vášho zdravotného stavu, ani o tom, že či ste bola prepustená, alebo kedy budete prepustená. Takže vás vlastne, vy ste rovno poputovali na psychiatru. Tak je to. No mňa akože v tom stavákom som bola rozrušená a pýtala sa ma, keď beriem lieky, keďže beriem lieky na migrénu a také serotoninové na náladu, tak proste zvolili to, že ma šupnú na psychiatriu. Koľko ste tam? Mohli dať treba na neurológiu, hoci kde, ale dali ma na psychiatriu a nemala som prístup zavolať rodine 2 dní, mi to nedovolili, proste nepripustili mi to a keď ma boli aj navštíviť, tak ich nepustili za mnou. A koľko ste tam boli? Nie. V ten deň, keď som prišla a potom na druhý deň ma už museli pustiť, lebo som sa budem sťažovať, že som tam proti vôli a proti vôli som musela užívať ich lieky, ktorý mi v noci prišlo špatne, som sa zvalila na chodbu, som kričala o pomoc, ani to mi nedali do správy. Takže vám... No pekne. Dobre, a pustili vás a i napriek tomu, že vás dali na tú psychiatriu, tak podali podľa informácií teda z Krajského riaditeľstva v Trenčine na vás podal vyšetrovateľ z Prievidze trestné oznámenie za napadnutie verejného činiteľa. Viete o tom? To si môžu si tvrdiť oni svoje a ja si tvrdím svoje, takže... A čo budete robiť vy? Nech to dokážu, ona tvrdí, že to dokážu policajti a prečo nepovie, že to dokážu určití svedkovia, ktorí tam boli. Bol tam plný autobus ľudí, boli tam ľudia dôchodci, boli tam ľudia, ktorí sa prihlásili, že môžu ísť svedčiť. Ten pán dal k dispozícii aj tú fotografiu, ktorú odfotil, ktorú sme my aktivisti nerobili a proste poskytoli a povedal, že je ochotný svedčiť, že to, čo videl. A volajú mi ľudia na Facebook, píšu mi a akože nepáči sa im, že ako dokážu policajti a žena k žene akože jednať civilistom v takéto situácii. Jednali so mnou jak nejakým zabijakom detí. Bol to neprimeraný k tomu, čo sa stalo, neprimeraný prístup. Vy ste, takto sa vám pýtam, vy ste jak sa tak ľudovo hovorí, že vy ste normálne zamestnaný človek, máte rodinu? Áno, mám rodinu, som zamestnaný človek, aj to ma zarazilo, keď prišla policajtka a pýtala sa ma, že či som na úrade práce, zamestnanie na úrade práce a potom mi hovorí, že kde bývam, či som prenajme. Takže už si ma zaradili, proste si mysleli, že som nejaká z ulice, že sa sťažujem a primitívne sme tam prišli, proste to bolo vidieť, že si dovolujú. Takže, dobre. Zaradili ma a
V poriadku. A teraz vy máte deti, čo budete teraz robiť? Keď je na vás podané toto trestné oznámenie. Boli ste už... V akom zmysle? V tom zmysle, že aký bude z vašej strany ďalší postup? Budete... Nie je to bežný postup, teda, že... Alebo asi ste predpokladám, že v živote nezažili nejakú situáciu, že by na vás bolo podané trestné oznámenie? Zažívam to. Viete čo, zažívam aj to, že sa ma pýtali, že prečo som tam bola, prečo toto robím a tak, a povedala som im, že nesúhlasím s týmto chorým systémom, snažím sa pomôcť bratovi, chodím s ním, upozorniť na toto, že je to toto tu, čo sa deje, proste čo robia s ľuďmi, že ľudia sa boja, nehajú si to a rád si sebevraždu, ale proste ideme tam, chceme niečo dokázať oficiálne a spomenula som tam, že teda na tej psychiatrii, že teda nesúhlasím s týmto chorým fašistickým systémom a proste manipulovali ešte aj toto zo správy, napísali inak, že všade, kde chodím na úradoch, že sú fašisti, proste všetko je to akože zmanipulované a proti mne. Takže budete mať aj nejakého právnika? Alebo budete sa obhajovať sama? Ja mám brata právnika, akože snažíme sa to riešiť tak, že rozviazala som zmluvu so štátom, podpísala som tú deklaráciu nezávislosti a chceme požiadať nie Európsku úniu, ale štát, ktorý není v Európskej únii, o ochranu politickú. Ano. Chceme žalovať tento štát. Za to, čo sa tu deje, čo tu robia s ľuďmi, čo robia na psychiatrii, že tu je nesloboda a proste, že vás niekto nutí k niečomu proti vašej vôli, akože nedôstojné, neľudské a proti ústavným právam. No, a už len kvôli tomu, že verím už tomu, čo v televízii, že teda, čo spravili policajti a do médií dajú také veci, že to nie je pravda. Ja verím každému jednému človeku od teraz, čo som zažila, že je to tak, že to robia. A bála som sa, že sa dostanem na políciu a bola som rada, že som išla do tej nemocnice do začiatku, ale tam vlastne ma čakalo to isté. Lebo som sa bála, že tam ešte od nich dostanem. Taká bola agresívna tá policajtka. Takže nevymýšľam si to, mám na to svedko, videli to ľudia z ulice. Je to celá prievidza, lebo to videli na vlastné oči, boli zrození. Jak si to môže niekto dovoliť a ešte žena žene, to je zaražajúce. Toto sa... Dobre, v poriadku, takže v podstate môžu vám pomôcť aj nejakého ľudia prípadne? Máte spomínali ste nejaký Facebook, že... Volajú mi známi, že ich ďalší známi sú zvedaví, že ako dopadlo to s tou policajtkou. Proste ja vám poviem tak, že ja nebudem riešiť zrnko prachu. Áno. Lebo tá policajtka a títo policajti a sudcovia sú vlastne zrnko prachu. Áno. Proste oni vykonávajú rozkazy tých najvyšších, takže komu sa mám žalovať v tomto štáte? Takže vám znova vám poviem tú vetu, čo som vám povedala, že tu nemá význam, tu je proste požiadať o tú ochranu iný štát, ktorý nie je v Európskej únii a my sme proste týmto postupom rokmi prišli k tomu, že tu vám nepomôže nikto ani Štrasburg, to sú všetko jedni ľudia. A ja sa nebudem Katovi, ktorý po mňa poslal, žalovať a nebudem chcieť, aby ma súdil, keď to sú všetko títo istí ľudia. Dobre, a posledná otázka ešte, keď sa na to tak spätne pozeráte, neľutujete, že ste to podpísala, tú petíciu? Ja nebanujem, ja by som podpísala znova a hovorím, podpíšem to kvôli svojim deťom. Áno. A keď nepochodím, že nebude lepšie cesty, radšej zbalím kufra a pôjdem niekde, kde je inteligentnejší národ, troška lepší, aj iná polícia, aj keď to inde není lepšie, ale zbalím kufra a nie som ochotná naďalej žiť v takéto spoločnosti, ktoré je ľahostajné, aj to, že ľudia trpia v nemocniciach, že nás držia 100 rokov za opýtami aj v tých nemocniciach. Ešte aj obyčajná upratovačka si dovolí na vás vyskakovať, keď ste chorí a proste zúfali. A nesloboda, ja keď som sa pozerala na tie mreže v tej ordinácii aj v tej nemocnici a pohrozia vám klietkou alebo nejakou inekciou, tak ja som si jediné, čo som si prijala, že keď stade sa dostanem, ak sa stade zdrava dostanem, že okamžite opúšťam tento štát. Dobre, tak ja... Takže ja sa bojím sa, aj keď mi povie niekto, aj právnik, aj brat, že mám právo, ale ja tu neverím nikomu, proste bojím sa o svoj život. A bojím sa o svoje deti. A keď vám toto dokáže niekto spraviť verejne na ulici, bez strachu, takže to sú veci, ktoré bežne možno robia, ale nie pred
toľkými ľuďmi. A ak sa niekto nespamätal alebo sa neovládol a proste zvyknutý to robiť častejšie a proste to spravil a že natrafil proste na to, že to vyšlo tak, ako to vyšlo a ľudia to vedia a nepáčilo sa im to. Takže ja nemám čo dokazovať. Bolo to na ulici a všetci to videli, takže sú tam k dispozícii kamerové systémy. Prečo napísali do správy len policajtka a nespomenuli mňa, že ma zobrala záchranka, že som odpadla a že ma zobrali do nemocnice? Prečo to nespomenuli? Takže oni toto vôbec toto oni vôbec neuviedli v správe? Nie, napísali do novín, že to bolo inak, ale mňa tam nikto nespomenul, že som skolabovala, že mi neposkytli prvú pomoc. Fotky bežali len na Facebooku, to je sociálna sieť, kde sa dozviete dneska veci a vo vašom vysielači. Takže ľudia nevedia, to je všetko blokadované a ľudia majú dneska dosť starostí na to, proste aby im to unikalo, lebo tento systém to tak zariadil, aby nemali čas. A kedy pozrieť hore. Dobre. A aké to boli noviny, čo ste spomínala? To boli prevické nejaké lokálne? Či kde o tom? Neviem, či to nebolo Zem a neviem, nespomínam si teraz. Zemavek? Neviem. Niečo také, áno. Ja, bo to možno ešte vy. To sme mali my a policajti to dali tuším v nejakých takých oficiálnejších správach, čo sú dostupné všetkým, ale my to tam proste nedostaneme, lebo my sme tí dole. Áno. Hej, takže to sa brzdí, to je tá cenzúra, to proste ľudia sa nemôžu dozvedieť ani na Privickom súde, čo bolo to nikde není v médiách. My sme vlastne Zemavek, ja pre nich píšem, aby sa to vysvetlilo, my sme zo Slobodného vysielača. To bolo to vaše, ale toto proste oni dali do tých normálnych, čo všade dostanete. Toto je tá selekcia proste, že vy ste brzdení, nemôžete sa nič dozvedieť, toto robia a toto by mali ľudia vedieť, čo sa deje a mali by počúvať to vaše rádio a čítať tu noviny a takých redaktorov ako vy by malo byť ozaj viacej. Ďakujem veľmi pekne. Tak ja som sa snažil teda pracovať s tými informáciami, ktoré mi boli ochotné poskytnúť, takže práve preto vám dneska volám, aby som počul aj tú poslednú vlastne skladačku tej mozaiky. Takže. Ja vám znova zopakujem iba to, že nemá význam tuto riešiť ako zrnko prachu, maličku rybičku chytať a sťažovať sa na ňu, keď je za tým niekto iný a ten vlastne im pridáva rozkazy. Oni len počúvajú rozkazy a proste volá to policajtka, ktorá totálne zlyhala a ukazuje to len k tomu, ako oni proste bežne fungujú. Takže v previdzi to není ojedinelé, dá sa povedať, alebo... Tak asi nie, keď si toto dovolila na ulici suverenne, tak čo asi potom robia inokedy. Takže veľmi, veľmi vážne pochybujem o tom, že človek má nejaké práva vo väznici alebo proste tam u nich, keď je zadržaný. Nechcem vidieť, ako by tam so mnou zaobchádzala, keď toto robila so mnou na ulici. Chcete si predstaviť, čo potom robia s vami, keď to nikto nevidí? Takto, tak ja vám v tejto chvíli vám ďakujem za rozhovor, určite sa budeme ešte počuť v budúcnosti, ja to budem teda ako redaktor sledovať naďalej ten vývoj tohto prípadu a v tejto chvíli vám držím teda palce, ďakujem veľmi pekne, že ste bola ochotná. Ja ďakujem, robím to hlavne preto, aby sa to neopakovalo, preto, aby sa ostatní ľudia nemuseli potom bať. Ďakujem veľmi pekne. No a ja odtiaľto z Banskej Bystrice pozdravujem súdružku Ivanu Masarykovú, policajtku v Prievidzi, na ktorú jej dcéra musí byť naozaj hrdá. No zahyň, studom večným zahyň, podlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večná meno toho nech ovenčí sláva, kto seba v obeť svetu za svoj národ dáva. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Samochalúbka. Počúvate informačnú vojnu Slobodného vysielača. Tak to bola pani Celerová a Peter Sande. Ja dúfam, že teraz mám Peťa na telefóne. Dobrý večer, Peťo. Čest práce z Bratislavy prajem všetkým poslucháčom. Ako sa to zdravíš? Tak my sme náckovia, nie čest práce. Musíš niečo iné vymyslieť, lebo
Lebo potom ľudí metieš, rozumieš to ako ti mám tak povedať. Ja som to už minule naznačil, že ja chodím teda do toho parlamentu, snažím sa teda spovedať politikov a utrpel som tam nejakým spôsobom pracovný úraz, takže dúfam, že dostanete to do faktúry. Dobre, máš ešte niečo k tej Prievidzi? Určite a ja si dovolím v tejto chvíle urobiť taký možno prvý záver, nejaké vyhodnotenie celej tej situácie, pretože dneska už my máme vlastne v dispozícii oveľa viac dôkazov. Tá situácia, aká sa tam stala, už sa dá overiť aj z viacerých zdrojov informácií. A priznám sa, že mne bolo tak trošku vyčítané, že ako keby som sa postavil na stranu vlastne tých petičiarov, ja ich nazývam, že petičiari. Ale nie je to pravda. Dôkazom toho bude vlastne tento telefonát, pretože tie slova, ktoré teraz poviem, budú veľmi kritické nielen teda k polícii, ale samotným aj tým aktivistom. A tým chaosom, ktorý tam vznikol, v podstate úplne zbytočne, dá sa povedať, už teraz to môžem prehlásiť, že úplne zbytočne vznikol celý ten konflikt, tak následkom toho skončila jedna nevinná žena, matka detí na psychiatrii, jak sme to počuli. Takže ja dúfam, že aj to, čo teraz poviem, aj tak v podstate mnohí ľudia si to na Slovensku zoberú k srdcu, aj aktivisti, aj policajti, a bude to nejakým spôsobom určite nejakým mementom. Ale teda poďme k veci. No. Ak ste videli teda video, ktoré zverejnili tí aktivisti, teda okolo toho pána Klániho, tak v tom videu bolo jasné, bolo tam vidieť na začiatku, že v podstate ten pán Kláni, ktorého potom zobrala polícia, tak v podstate oni tam nielen zbierali tú petíciu, ale zároveň v podstate tam búchal do nejakého, ja neviem, či to bol Kastrov, do nejakého hrnca a vydával tam teda zvuky. A v podstate, ale tým on dal sám zámienku na to, aby tá justičná stráž privolala mestskú políciu z podozrenia, že tam v podstate narúšajú verejný poriadok. Dôvod je takýto, pretože oni samozrejme argumentovali, že zbierajú teda petíciu, čo nemusia oni nahlasovať na miestnom úrade, to je pravda, ale problém, oni si zásadným spôsobom, čo najrýchlejšie musia naštudovať proste platnú legislatívu. Z toho dôvodu, že paragraf 4 odsek 2 hovorí jasne, a to je petičné právo, hej, aktualizované rok 2013. Ja ho prečítam. Nie je potrebné povolenie orgánu verejnej správy, nesmie však nastať obmedzenie cestnej premávky, rušenie verejného poriadku ani iné obmedzenie práv a právo chránených zájmov iných osôb. My si musíme uvedomiť, že oni sa nachádzali pred súdom, čo je síce na jednej strane v poriadku, ale na druhej strane bola tam strážna služba, ktorú je to také diskutabilné, ale ja kebyže som ten strážnik a mne tam niekto proste búcha do hrncov a viackrát ho proste vyzvem, aby to nerobil, pretože ja si viem, oni sú tam tiež v podstate, oni za to nemôžu, za tú situáciu a zároveň určite nevyrušovali iba tých strážnikov, ale vyrušovali možno, že aj nejaký ten prebiehajúci súdny proces, na ktorý ľudia niekedy musia čakať proste naozaj aj rok, aj dva, kým sa k nemu dostanú, a potom, keď tam niekto im tam búcha proste do hruncov, tak proste viem si to predstaviť, že určite obmedzujú práva aj iných. Takže v podstate tí aktivisti touto aktivitou sami ako keby iniciovali všetko, čo nás potom následovalo. To znamená, že justičná stráž privolala mestskú políciu. Teraz, zásadný fakt číslo 2, ktorý poviem. Oni teda vyhlásili teda aktivisti nezávislosť od štátu, čo ja som možno, že človek na Slovensku, ktorý by ich mal najviac mať dôvod pochopiť, aj ich chápem, tie ich dôvody, a aj keď som to ja ešte sám nepodpísal, a asi to je, či to podpíšem alebo nepodpíšem, to je najpodstatné, ale svojím spôsobom proste dokážem sa do toho vcítiť, do tých ich dôvodov. Ale problém je v tom, že aj tu pravdepodobne znova si nepozreli zákony, respektíve sa neporadili s právnikom. Ja som si vyžiadal vlastne, ja som sa radil aj s niektorými právnikmi a dostal som nejaké vyjadrenia a najviac ma teda zaujal také, čo som ja ako novinár teda najjednoduchšie pochopil, tak
to bolo stanovisko od pána Roberta Hurana, známeho teda, nemusím ho myslím, že nejak predstavovať, a on mi napísal, citujem, aj keď naša ústava neupravuje, teda nezakazuje vykonanie právneho úkonu vypovedania spoločenskej zmluvy občanom, takýto jednostranný prejav aj tak nemá právne účinky. Osoba, ktorá takýto úkon učiní, je naďalej subjektom podliehajúcim právam a povinnostiam v zmysle nášho právneho poriadku. Iná situácia by nastala, aby sa občania dokázali zjednotiť, zorganizovať a presadiť úpravu ústavy legitímnymi prostriedkami, prostredníctvom referenda alebo prostredníctvom zvolenia si zástupcov do Národnej rady Slovenskej republiky, ktorí by odhlasovali zmeny v ústave ústavnou väčšinou, teda aspoň 90 poslancami Národnej rady. Teda, problém ich je, my poznáme prípady, môžeme spomenúť Kosovo, kedy v podstate, dá sa povedať, je to nejaká možno kvázi obdobná situácia, ale ja to tomu trošku prirovnám. Kosovčania vyhlásili nezávislosť, ako občania, teda oni žili teda v Srbsku, vyhlásili nezávislosť, medzinárodné spoločenstvo im to proste uznalo, že tuto je rozdiel v tom, že oni nepožiadali títo aktivisti, oni vyhlásili nezávislosť, zbierajú podpisy, ale ja predpokladám, že sami mi potvrdia aj teda poslucháčom, že oni doteraz nemajú nejaký status od medzinárodného spoločenstva a takisto síce oni požiadali o ruskú ochranu, ale ochranu Ruskej federácie, ale takisto pravdepodobne sa im ešte doteraz nevyjadrili. Takže oni v podstate nemajú nejaký medzinárodný status na to. Chápeš, čo som vlastne povedať? Čo hovoríš. Chápem, že oni vlastne, kým nemajú nejaký medzinárodný status alebo niečo, tak musia minimálne už len z toho dôvodu sa stále riadiť zákonmi Slovenskej republiky, aj keď ja som určite jeden z najväčších kritikov týchto zákonov. No, ja si myslím osobne, že pokiaľ pobývaš alebo si, a čo len na dovolenke na území Slovenskej republiky, tak sa musíš riadiť jej zákonmi, aj keby si bol cudzí štátny príslušník, takže ako ono to je celko jedno. Má svetú pravdu a ešte ja poviem ešte jeden príklad. Aj keby oni mali nejaký medzinárodný status, alebo nejaký status, hej, že teda sú nejaká menšina nová, alebo ja neviem čo, tak problém je v tom, že stále sa nachádzajú na území nejakého už potom cudzieho štátu a to je, a musia rešpektovať tie zákony, lebo to je presne to, ako keď sa chodili do Bratislavy k nám britskí turisti a čúrali nám tu proste do fontán a tak ďalej a odvolávali sa, ja neviem na čo. Proste oni musia jednoducho, tak ako keď sa dojde nejaký turista, musí rešpektovať zákony, tak oni keď sa už necítia v podstate v tomto štáte, ktorý ja tiež si myslím, že... No nič, dobre, toto je v poriadku, ako jasne zákony musia dodržovať, či už vyhlásil alebo nevyhlásil nejakú nezávislosť. Pokiaľ sa, ja zase vravím ľuďom, pokiaľ sa chcete vykašľať na Slovensko, zbalte si taký paky a choďte preč, pokiaľ toto nedokážete zniesť, alebo jednoduchší spôsob tento systém zmeniť, hej. A to je celé. Dobre, keď prejdeme teda k ďalšiemu. Ty si šiel dneska na nejaký protest. A nože nám porozprávali o tomto proteste, lebo nikto o ňom nevedel nič. No, daj mi ešte 5 minút, ja ešte musím sa k tomu niečo vyjadriť. No dobre. Daj mi prosím ťa ešte 5 minút času, lebo je to veľmi dôležité, lebo si myslím v tejto téme, pretože to zaujíma tisíce ľudí, desiatky tisíc ľudí zdieľal to video, takže zaslúžia si v podstate možno ešte trošku času tých 5. Takže zájmu ďakujem. Budem pokračovať. A tu nastáva ešte ďalší paradox v podstate týchto aktivistov, ktorí oni spravili, pretože keď budete ďalej pozerať to video, ktoré oni zverejnili od toho pána Kotlára, tak oni na jednej strane teda vyhlásili nezávislosť, ale keď už tam prišli teda tí mestskí policajti, tak už sa odvolávali na to, že oni majú podľa ústavy, ktorý už ale tým pádom, že vlastne sa rozlúčili so štátom, tak predsa nemôže sa na ňu odvolávať, majú právo na odpor. Hej? Takže tu nastáva ten paradox, že proste musia si ujasniť, že či sa teda ešte riadia tými zákonmi, alebo sa neriadia tými zákonmi a tak ďalej. No zase, bez ohľadu na to, čo títo ľudia sú a nie sú, alebo či vypovedali zmluvu, alebo či teda majú právo sa dovolať na ústavu, ale zákony policajti musia dodržovať a ústavné práva takisto. Hej. Takisto aktivisti, keď mestskí policajti vyzvali na podanie, teda na... Aby im dali občianske preukazy, tak sa tam nastala nejaká diskusia a tak ďalej. A takisto z toho vyplynulo, že ako keby oni nepoznali
základný zákon, že policajt si môže hocikedy proste vypýtať občiansky preukaz bez dôvodu. No a toto ja chcem povedať, mne povedzme toto strašne vadí, lebo toto je prežitok z komunizmu, ale hej, áno. Pokiaľ sa to niekomu zase nepáči, hej, a nechcete, aby vás buzerali policajti v policajnom štáte, zmente systém, alebo si zbalte caky paky a choďte do takej krajiny, kde vás policajt buzerovať nebude môcť, lebo mu to zákon nedovoluje. Takých krajín je plno. Hej. Dobre, máš pravdu. Takže ja si myslím, že keď už niekto chce organizovať protest, a ja teraz na svoje slovo alebo na svoju česť prísahám, a už som to vlastne aj povedal vo svojej facebookovej skupine, že budem nápomocný týmto spôsobom. Kdokoľvek bude chcieť robiť nejaký protest alebo niečo, kedykoľvek mi môže napísať a ja mu poradím, čo robiť, ako kedy, lebo s týmto mám veľmi bohaté skúsenosti tak, aby sa nestalo, že jednoducho tam ide komunikovať s policajtami a je neznalý zákona. Pretože to je ten najväčší prúser a vlastne táto neznalosť zákona možno, a táto vlastne vyústila do toho, že pani skončila na psychiatrii. Úplne nevinný človek. A toto je ten precedens, ktorý sa už, dúfam, že toto je veľký prúser. Ale teraz poďme k tým policajtom, aby som teda nekrindil aktivistom. Ja ešte k tým mám výhrady, ale ja nechcem zobrať hodinu času. Takže potom možno neskôr na Facebooku alebo to napíšem článok. Poďme k tým policajtom. Policajti, ja ich svojím spôsobom ich chápem, pretože sa stretli s argumentami, akými sa ešte nikdy nestretli. Hej? Kebyže ja som teraz policajt a niekto mi povie, že ja som vyhlásil nezávislosť od štátu, tak neviem, čo by som asi robil. Asi by som mal zavolať Kaliňákovi. Hej, ale problém je v tom, a tu je nastáva ten problém, že oni sa nemali tí policajti v podstate na koho obrátiť. A vieš prečo? Pretože pán Chláni podal dal do parlamentu vlastne prosbu o stanovisko túto žiadosť o nezávislosť alebo tú deklaráciu o nezávislosti už 4.4. a doteraz nedostal odpoveď. Doteraz. Mm-hmm. Takže kebyže sa k tomu vyjadri Národná rada, čo si myslím, že je to prúser, keď sa nevidia za 5 mesiacov alebo už pomaly 6 k tomu vyjadriť a dať nejaké právne stanovisko, tak je jasné, že policajti, aj keď volali ja neviem, aj Kaliňákovi, tak ten Kaliňák o tom ani nevedel. Toto je prúser, že prečo Národná rada tak tomu ešte doteraz nevyjadrila a možno takisto, kebyže sa k tomu vyjadrí, tak tí aktivisti majú jasnejšie a možno aj tí policajti. Keby mal pán Kláni veľký vplyv na nejaký štátny podnik, alebo že by ho chcel kúpiť alebo predať, tak by sa mu venovali, no ale tak to vieš, toto nie je zaujímavé pre Národnú radu. No však práve, toto je to chrápunstvo, že tento občan, ten občan tu naozaj proste nemá v podstate už nejakú hodnotu. Však ja som vám volal z parlamentu a mňa nepustili proste niekoľko hodín na záchod a naozaj ja som to zachytil na videu, že zúfali ľudia museli proste chodiť šúrať do kvetinačov proste v 21. storočí. Hej, toto je proste neskutočné, čo sa deje v tomto štáte z pohľadu ignorácie základných práv alebo aspoň nejakej úcty. No, je to arogancia komunistická, toto nič je to strašná arogancia, takže a policajti zároveň samozrejme, pani už teda povedala, ja si myslím, že ten zásah svojím spôsobom bol absolútne neadekvátny. Ja si myslím, že o to sa aj nemusíme baviť, ja si myslím. Tam není o čom. Ja si myslím, že Ivana Masaryková by po tomto zákroku mala si nájsť inú prácu, pretože na toto naozaj nemá. Určite to je jedna vec, aj keď chápem, že vlastne sa tam tie nervy proste vyústili, ale oni musia byť, to je, jak som presne spomínal, pamätám si, ja neviem, predchádzajúcej relácii som vlastne hovoril na túto tému, že dneska policajný zbor proste prijíma fakt 20 ročných soplákov, hej, ktoré ešte doteraz možno... Však ja som princeznou videl, vieš, takže ako viem, hej, ja to chápem, hej, ale proste, dobre, fajn, hej, v prvom rade, keď sa už bavíme o policajtoch. Policajt, ktorý má a musí nasadzovať svoj život, aby ochránil nás ostatných, by mal mať nástupný plat 1500 eur, hej, a ísť hore, hej. A aby sa k takejto práce, k takémuto platu dostal, tak to musí byť pán niekto.
Hej? Niekto presne tak. A nie nejaká sopliačka, ktorá proste dajú jej buchačku do ruky a teraz dajú jej uniformu a myslí si, že spadla z jahody teraz a pán Božko proste ju stvoril presne na to, aby ovládala celú Prievidzu. Rozumieš, o tom to je. To musia byť ľudia vyvolení, musia byť vycvičení poriadne, hej, a musia byť zaplatení. V prvom rade. A pre mňa je to ale veľká inšpirácia a teraz môžem vám už aj slobodnému vysielaču, aj poslucháčom slúbiť, že i hneď, ako sa teda skončí už táto táto kauza, tak ja sa hneď ako novinár začnem zaujímať, lebo som dostal určité indície, veľmi zaujímavé, nebudem teda nič ešte konkretizovať, ale dostal som také indície, alebo echo, že mal by som sa určite zaoberať tým, ako novinár, za akých podmienok, aké sú kritériá na výber alebo na prijatie policajtov do služby. Dostal som teda fakt, že echo, že je to veľmi zaujímavé a naozaj to, no keď sa to potvrdí teda, že čo tie informácie, ktoré som dostal, tak to akože bude prúser a svojím spôsobom to zodpovie aj otázku, že prečo sa tí policajti tak správajú, ako sa niekedy správajú a respektíve, že naozaj je tam tá nervová labilita taká, že aj s tou pani by ich mali hospitalizovať na tú psychiatriu. Takže uvidíme. Budem sa týmto určite zaoberať v budúcnosti a